Vitajte pri správach z raja. Nezabudli sme na vás ani vo štvrtok, a tak vám ponúkame čerstvé a dobré správy zo Slovenska. Dnes uvidíte, ako to naozaj bolo s únosom autobusu, kde sa po viac ako 40 rokoch presídli pošta z Vlčiniec, a aj to, ako sa pripravuje naša futbalová reprezentácia na zápas s Litvou. Pošta na najväčšom žilinskom sídlisku Vlčince, ktoré má okolo 20 000 obyvateľov, bude meniť priestory. Po 42 rokoch sa miesto vybavovania zásielok sťahuje a my sme zisťovali kam. Vlčinčiari sa dlho sťažovali na zlé parkovanie pri svojej pošte. Od tohto leta si však zrejme budú musieť zvykať na úplne nové miesto aj budovu. Pošta sa totiž bude sťahovať. Objekt, v ktorom sa nachádza pošta Žilina 8, bol daný do užívania v roku 1975. Od tohto roku je v podstate prevádzkovaná aj pošta a od roku 1993 bola pošta v nájme. Pošta Žilina 8 je dodacou poštou pre spádovú oblasť 20-tisícového sídliska Vlčince. Nový priestor by preto mal spĺňať všetky nároky na prevádzku. Pošta sa však v tejto chvíli snaží natiahnuť čas, aby mohla v aktuálnej budove zostať čo najdlhšie. Výber priestorov na premiestnenie pošty ešte nie je definitívne ukončený. Aktuálne riešime možnosť zotrvania v súčasných priestoroch, aby sme vytvorili dostatočnú časovú rezervu na prípravu nových priestorov a samotné sťahovanie. Vedenie pošty by sa však malo s hľadaním nových priestorov poponáhľať, pretože budova sa má začať prerbať už počas leta a celá pošta sa tak po viac než 40 rokoch musí vysťahovať. Pošta by sa mala vysťahovať do začiatku rekonštrukcie objektu v letných mesiacoch. A našim cieľom je nájsť také priestory, ktoré zabezpečia kvalitnú prevádzku. V budove pošty vznikne nový administratívny komplex. Náklady na prestavbu sa odhadujú na takmer 10 miliónov eur. Investorom projektu je spoločnosť Tovare na čokoládu. Projekt počíta aj s parkovacími miestami, ktorých by malo vzniknúť takmer 250. O tom, kam a kedy sa bude pošta na Vlčincoch sťahovať, vás budeme informovať v našom spravodajstve. Pre televíziu Raj, Zuzana Gadušová. Najnovší prieskum volebných preferencií agentúry Focus ukázal klesajúci trend najsilnejšej politickej strany Smer sociálna demokracia. Napriek tomu sa v rebríčku umiestnila na prvom mieste s viac ako 26% hlasov. Druhá by bola opozičná SAS s viac ako 13%. Na treťom mieste sa umiestnila Kotlebová SNS s takmer 11% hlasov. Do parlamentu by sa dostala aj SNS, hnutie Oľano Nova, Sme rodina Borisa Kolára, Most Híd a KDH. Takmer 10% hlasujúcich nemalo jasno v tom, koho by v prípadných voľbách volilo, a viac ako 20% by voliť nešlo. Začiatkom týždňa prebehla médiami správa o nebezpečnej jazde autobusu do závodu Kia. Jedna z verzií o únose sa nakoniec ukázala ako nepravdivá. Príčinou divokej jazdy totiž nakoniec boli zdravotné problémy vodiča. Vodič sa zrejme necítil dobre už na začiatku jazdy. Do tepličky šiel veľmi pomaly, no cestujúci si mysleli, že je niečo s motorom autobusu. Jeho známi vylúčili, že by šlo o mozgovú príhodu či psychické problémy, ktoré by boli dôvodom, prečo pred závodom náhle zmenil smer a vydal sa na divokú jazdu, ktorú ukončili až duchaprítomní chlapi z automobilky. Po incidente a článkoch v niektorých médiách, že šlo o únos, sa na sociálnej sieti strhla diskusia medzi zamestnancami známej automobilky. Čakám, kedy tu niekto napíše, že šofér vykríkol Allah Akbar, robíte z toho zbytočné haló. Musím povedať, že sme tam mali veľmi veľa šikovných chlapov, ktorí vedeli zakročiť. Bez nich neviem, ako by to dopadlo. Nás viacerých mrzí, že sme ignorovali stav a príznaky, ktoré boli jasné o mnoho skôr. Nebyť našej ignorácie, mohla mu byť poskytnutá zdravotná starostlivosť minimálne hodinu skôr. A možno by bol na tom lepšie. Na kameru sa zamestnanci k incidentu z pochopiteľných dôvodov vyjadriť nechceli. Známi o vodičovi povedali, že ide o skúseného šoféra, ktorý najazdil s kamiónom aj autobusom tisícky kilometrov po celej Európe. Vedenie mesta Žilina sa rozhodlo bojovať proti autovrakom, ktoré blokujú miesta na parkoviskách. Zároveň vyzýva obyvateľov, aby takéto vozidlá nahlásili mestskej polícii. Podľa informácií z magistrátu bolo doposiaľ v tomto roku zistených 46 autovrakov, z toho 11 po výzve odstránil majiteľ, 7 z nich bolo odtiahnutých a ďalších 28 čaká na odstránenie od majiteľov, ktorým bola zaslaná výzva. Ak po zákonnej lehote zostanú tieto vozidlá na pôvodnom mieste, mesto prikročí k ich odtiahnutiu.
Štúdium na univerzite absolvuje čoraz viac záujemcov. O získanie vyššieho vzdelania však nemajú záujem len čerství absolventi stredných škôl. Túžbu po vedomostiach neraz prejavia aj tí skôr narodení. V Trenčíne práve pre nich funguje Akadémia tretieho veku, ktorá uzavrela už svoj 30. ročník. Chodiť do školy je zväčša povinnosťou, no niekedy môže byť aj radosťou. Dokonca aj pre tých v pokročilom veku. Niektorí seniori totiž neustále pracujú na zlepšovaní svojich vedomostí, a to úplne dobrovoľne. Akadémia tretieho veku je vzdelávanie seniorov, nepovinné. Končíme dnes 30. ročník. Nič nie je zadarmo. Aj získanie osvedčenia o ukončení štúdia má svoje pravidlá. Dnes je záver školského roku, budeme odovzdávať osvedčenia, teda nie vysvedčenia, ale osvedčenia to my voláme, pre tých, ktorí sa najmenej 6 krát zúčastnili tých prednáškových popoludní. Jediné, čo dokáže človek najviac ovplyvniť, je svoj vlastný život. To, keď ľudia chcú ovplyvniť ešte aj v seniorskom veku a túžia po kvalitných informáciách, tak samozrejme pre to mesto to má obrovský zmysel, lebo stúpa jeho kvalita vďaka tým, akých vzdelaných má aj seniorov. Takže to je vzácne na Akadémii 3. veku. Pani Eleonora je aj po 30 rokoch pravidelného navštevovania Akadémie odhodlaná pokračovať v štúdiu. Lebo stále ide veda dopredu, takže sa učím. A zatiaľ mi zdravie slúži, ešte ma nič nebolí, takže to je dobre. A jej spolužiačka si udržuje zdravú myseľ neutichajúcim záujmom o nové informácie. Rada využívam vždy príležitosť, ktorá mi prinesie obohatenie môjho spôsobu života a vedomosti, či už zdravotných, alebo z iných sfér. A aký odkaz má pre mladých študentov najstaršia absolventka akadémie? Ani neviem, čo by som im mala povedať, ale nech teda držia sa a nech všetko dobre len robia. Pre televíziu Raj, Peter Peťovský. Tri mesiace pred oficiálnym začiatkom najvyššej hokejovej súťaže už poznáme rozpis jej prvého kola. V piatok 8. septembra sa môžu diváci tešiť napríklad aj na reprízu posledného finále. Okrem toho bronzová Žilina vyzve na domácom štadióne hráčov HK Poprad, trenčianska Dukla zasa tým z liptovského Mikuláša. Napriek tomu, že budúcnosť Martina je neistá, v programe úvodného kola je jeho stretnutie s Košicami. Najvyššia hokejová súťaž počíta s dvoma prestávkami pre potreby reprezentácie. Zaujímavosťou však je, že počas zimných olympijských hier v Pchjongčangu v februári budúceho roka nečaká typ Sportligu žiadna väčšia prestávka. Napriek tomu, že slovenská reprezentácia sa na hokejovom turnaji v Južnej Kórei objaví, dve kolá sa odohrajú aj v priebehu olympijského turnaja. Hráčov slovenskej futbalovej reprezentácie trénuje aktuálne Ján Kozák v Žiline. Na prípravu tu majú výborné podmienky, keďže aj v Litve ich čaká umelý terén. O najbližšom kvalifikačnom zápase, ale aj o blížiacich sa majstrovstvách Európy juniorov sme sa rozprávali s hráčmi aj trénerom. Reprezentačňáčko našich futbalistov trénuje pred kvalifikačným zápasom s Litvou na žilinskej umelej tráve. Už o 2 dní vo Vilniuse čaká podobný terén. Tréner Kozák to vidí ako plus a dodáva, že hráči majú v Žiline výborné podmienky na tréning. Tá umelá tráva je pre spôsob, pri aký praktizujeme, ideálny podklad, pretože máme kreatívnych technických hráčov, hlavne v ofenzíve, a tá umelá tráva by mala sedieť. Pretože skôr takým hráčom nevyhuje hrbolatý terén. Tak samozrejme, asi ten povrch je určite odlišný od tej prírodnej, ale myslím si, že máme absolútne dostatok času na to, aby sme si na ten povrch zvykli, a ja si myslím, že s tým do zápasu nebude žiadny problém. Na Litvu sa pripravuje aj 5 hráčov z 21, ktorá sa chystá na majstrovstvá Európy tejto vekovej kategórie v Poľsku. Určite sa budem sústrediť teraz na tento zraz a potom až na 21. Bolo by divné, keby som povedal, že nemyslíme na ten európsky šampionát, pretože je to obrovský turnaj, ale vždycky najdôležitejšie to, čo je najbližšie, a to je zápas na Litve. Tak hlavne, aby chalani si to užili, pretože naozaj ide o skvelý šampionát, o veľký turnaj, kde chalani sa môžu ukázať, kde si môžu spraviť naozaj veľké meno a dosiahnuť veľký úspech, takže veľmi im to prajem a hlavne, aby si to užili chalani. Do Žiliny zavítali vďaka príprave na kvalifikačný zápas aj Škriniar
superíkom, ktorí v minulosti patrili medzi stabilných členov kádra MŠK a priznali, že sa im vynorili nostalgické spomienky. Hej, vynorili samozrejme, prežil som tu 9 krásnych rokov, čiže na to sa nedá zabudnúť a vždy sa sem rád vrátim, vždy sa mi vynoria veľa spomienok, čo som tu zažil. Žilinu mám veľmi rád, mám veľmi rád toto mesto a aj tento klub samozrejme. Na Žilinu mám vždy veľmi pekné spomienky, aj keď som tu ešte hrával, čiže vždy veľmi rád sa sem vraciam. A teraz sa pozrime na predpoveď počasia. Zajtrajší deň by mal byť prevažne jasný až polooblačný. Búrky ani zrážky by sa u nás vyskytnúť nemali. Najvyššia denná teplota sa vyšplhá na 24 stupňov Celzia. To bolo zo správ všetko. Vo večernom programe vám dnes ponúkame čerstvú zmenu in. Reláciu, v ktorej pekné dámy meníme na ešte krajšie. Prajeme ešte pekný zvyšok večera a tešíme sa na vás zajtra pri čerstvých správach z raja.